Čau. No čo? Tak zajtra ideme von. Natočíme niečo. Neviem. Niečo vymyslíme. No. Jaj. Však niečo by sme natočili a však už sú prázdniny, tak už to bude dobré, no. Tak potom kedy by sme sa stretli? Čo ja viem? Takej 12. No nič, ja som vonku, fúka tu vietor, tak asi ten počuješ. Takže zajtra od tej 12. my sme sa stretli pri fontáne. A donesieš aj tohto, jak sa volá, Luboša? No, môže ísť aj ja tam, no. Dobre, tak zajtra o 12. tam pri tej fontáne a dones aj Luboša a môže ísť aj Adam, keď chce. No, dobre, čau. Čo bolo?